Také jsem si šel jednou nakrmit svoje krávy do své obrovské díry. Ještě tak najednou... Oh sexy and I know it. What the fuck? Ladies and gentlemen, čaute, ja vás vítam pri Tour de Tanks. Tak, by som to mapie. A som tu s Angelom a Notfaceom. Čaute. Takže, mapa provincia, tanky T-52. My s Angelom trošku poškodený po menším incidente. Dobre. Který zavinil tady můj soused? Áno, ten kostol. Ten kostol. Ten kostol. A ideme na to, takže na môj výstrel, hej? 3, Asi výstrel, keď chceš. 2, 1. No, ja som aj tak zvýhodnený. Ne, ty vole, to čo bolo? Notface. Musím ho zabiť, keď to poď. Ne, není DR zóna, Dobre, je DR zóna. Áno. A DR zóna, on nevie, kde je, takže... tam sa budeme môcť strieľať. Povinne, do Angela. A vybrali sme s Notfaceom, včera sme vybrali trasu, je dosť hardcore. A potom to budú ešte faily, teda ne, potom to po takom jednom videjku, čo sme ešte natáčali. Tak, budú faily na konci.
To ste už... Máte sa na čo tešiť. Ty vole. To už pravdepodobne budete vidieť. No už ste to... Oh. Čo, už ste asi videli. Haha, on si pokazil len tam pásy. Na takej blbosti. Vidíte, že to z hardcore. A ešte tu bude jeden epic jump. Je jedno kolo, aspoň sme sa tak dohodli. Jo, jedno kolo je. Dúfam, že ste si užili fan zábery z World of Tanks. Dúfam, že som to hodil preto. Malo by to byť. Aspoň to tak plánujem. Lukáš, už mám namierené na Angela, by the way. Vidíš? Ty nejsi na asfaltu, ty nejsi na že sa otáča na ňo. A ja už ho mám pekne zamierené. To je blbé, že on môže zmiznúť. Hej Lukáš, ale je ti to asi, že on použil balíček, takže hen tam je friky. Ja viem. Nejsem, pokud skočím dobře. A ešte nejsem v DR zóne. Pravdepodobne neskočíš 1 ku 300. To neskočíš dobre. O, on ide podľa pravidiel, to je novinka. Není možné. A teraz som na DR zóne. Tady už není. Ale ja... Ale my sme. Presne. No. No, a konec. Jak je tá značka? Zákaz. Taká značka, ja som ju prešiel. Dobre, tak tam nie, no. O, Tak už nemôže mať zamierené, bohužiaľ. no. Ale to je jedno, aj tak to prehral, tam si zlomí pásy. Teraz tak 100%. vyletí, možno sa ešte aj Ne, zabije. späť či to mne, že padnem a vybuchne. Veď to ste pravdepodobne už videli, že? No toto bude zaujímavé, teraz to zrazíme. No. Tak keľo musíme získať čas, rýchle. Otočka. Okolo Postrate pásy. záhonku. Je to, No jasne, hovorím. Shit. je to počuje sem. Ty vole, Dobrý, mám je opravený. ne. Ja som si ich zničil hneď skoršie, ne. Yes. Je ten ďalšie derezona. Sakra, sakra, Není. Ale sakra. díky, že mi to ničíš. Ne, rovno do domu. Idú sa dve kola. Nejdou se. Idú sa. Ešte raz sa ide. Ne, to nemáme opravný balíček. No a To je jedno, no to bude nemáš si ho hardcore. použiť. Presne. Tak keď som ho ja už použil. OK, já mám to tak náskok. Som zvedavý na DR zóne. Keby som ho zničil, keby som na ňo padol. Ale to je výhoda, lebo on tam padne ako prvý a my podneme na ňo a zničíme ho. Hej, Lukáš, dáme hamburger. Áno. Ja už ho nevidím. A ja ho Už ho vidím. vidím. Koľko mám Angelo, percent? čo tu kácaš tie stromy? Čo ti tie stromy urobili? Já jsem žádný neskácel. Ne. No ja nič nevidím, som znevýhodnený. Keď ja natáčam, by som mal to Ukáž. vidieť najviac. Cross that. Co to bude? Nehovorím, už to počujem, Ty asi brďo. to ničilo. No a teraz rýchle plnou silou jumpni No na viem, ňo. prečo sa mu to tak rýchlo opravuje, lebo on má on má rýchlejšiu posádku. Tak Babičí. mal si na ňo padnúť. A už Let's zdrhá. go. Čo? Dead track is stuck. Ty vole, idem. Bez ničenia pása. Ne, voda. Ja som vo vode, ne. Do keľu, ja som sa stakol úplne, ne. A som vo vode. A som diskvalifikovaný, ja som vo vode. Ne. Iba jak šnorchel to dielo. Nemôžem ani strieľať. No, To by sa vlastne dalo použiť. No a posádka sa utopila. Ale Tak neviem, můžeš sledovat jen nás. No, Takže nemůžu být horší než druhý. no. Notface, ideš? Ne, tak Notface. Poďme. No sakra, to som vyfilil na plnej úrovni. Go. Poškodné pásy. Prečo ješ iba tak málo? Go. Mám obidva pásy v ryti. No, furt ideš. Angelo, ide rýchlejšie. Ale mám menej života. Takový srnek, viděli jste to. Faja. Jaký ne? Si tam zastaví ešte. Do oného. Jo. Do pasov. No a to už je úplne pre. Sa zasekol? Ne, no to si úplne v keli. Jsem mimo, yes! Vyfelené. Jak to prolečelo vedle mě. Notface, za veľkú stratu máš použiť skratku ísť dole. No ne, A počkať si ho tam dole,
Ne. Diskvalifikován, diskvalifikován. Ale ne, to rozhoduje Lukáš. Ale tak som mŕtvý, takže to je jedno. Takže on nič nebude rozhodovať. Naľavo, ale musí ho počkať, alebo ho zostreliť. Áno, teraz posledný súboj titánov, no poďte. Do z koho? Po z koho? Out. To ne, že nemôžem streliť. Nechaj mi tie pásy. Yes. Chcípl. Ty zmrt. Takže Angelo je víťaz. Disputý nebol v DRS hode. Presne. Ja som úplne môžem. Takže zatiaľ sa s vami lúčime. Čus. Čau. What the fuck is this?